A čo je na tom? Čo je na tom? Jano, žiješ? Jano? Počkaj, jed na to, stávaj. Čo je? Čo je na to? Nemusíš toľko. A čo nebudem učať? Ja budem učať koľko ja chcem, piči. Čo je na tom? A čo je na tom? Vôbec nič. Fakt. Sadne sem. A čo je na tom? Čo je na tom? Skoro mi vyjebe zub a čo je na tom? Au. A čo je na tom? Počkaj, jak si zletel na zem? Ja neviem. Aj to sa nebolo bolo. Počkaj. To jeden... Však to ty si hovoril, že keď si bol na CPZ-ke, ne, že tam ti policajt rozprával, že tam bol nejaký feťák, ne, ktorý sa rozplakal a potom sa hodil na zem. No. No aj ty si teraz povedal, že sa hodil na zem. Tak si som čau teda. Zabil som, no. A čo je na tom inak? Ja nechcem sa neboj veci. Otvorte tú bránu. Ne. Ja si som rád do piče. Ty ideš do postele. No, máš tú bránu, chcem. Pátruš, vyvetrám tu trochu. No, Čo? Vyvetrám tu. Ne. Ty ideš na vecko, Jano. Ja chcem utrať ksicht, ty kokot. No utri si ksicht hore, tam máš ľahšie umývadlo.